Tak priatelia, teraz sa poďme pozrieť, kto je za programom Carfund a prečítame si, prečo vôbec nejaký Carfund vznikol. Takže meno toho, kto je pôvodcom tejto platformy, je Hans Jordan. Je online podnikateľ žijúci v Južnej Afrike. Má vášeň preto, aby pomáhal druhým ľuďom byť úspešný online. Carfund je sen, ktorý sa mu splnil. Vždycky hľadal platformu, ktorá by mohla pomôcť komukoľvek zarábať peniaze online. Pozrel sa kriticky na rôzne refshare programy, na afiliate programy, GHPH programy, Stockwells, online, shopy, Forex, binárne opcie, predávanie online a ďalšie príležitosti a zistil, že to, čo hľadal, nebolo úplne toto perfektné, ale s pár zmenami a troška takej originality verí, že vytvoril niečo, čo hľadal. A veľa ľudí to hľadalo, ako aj on. Myslím si, teraz hovorím aj za seba, že všetci, ktorí prišli online, hľadali projekt online, prišli preto, aby zarobili peniaze. Veľa z nás roky strádalo. On hovorí teda, už aj budem hovoriť, čo hovorí za seba. Zúčastnili sa rôznych programov, ktorí sa zdali byť, že sú OK, že je to niečo, čo hľadali a za mesiac, za dva práce skončili alebo sa spomalili a bolo úplne úsilie preč a celé všetko odmeny a úsilie. A čo horšie, tak programy, kde ste priviedli svojich priateľov, známych a rodinu, a to zase sa hovorím za nás všetkých, to sa týka nás všetkých, prečo veľa ľudí dneska má blog, že ste priviedli ľudí do projektov a máte teraz problém sa im pozrieť do očí a vysvetliť im veci, že vlastne to bolo niečo, čo ste nemali pod kontrolou. Takže on podobne s tým zápasil a teda mal jedine záujem vyvinúť taký systém, kde by každý zobral zodpovednosť za vlastný život, každý sám za seba a vytvoril si takú budúcnosť, ktorý mu ten systém umožní, aby mal. Vy sami rozhodujete o osude programu, rozhodujete sami, koľko chcete zarobiť, sami kontrolujete, ako vaše priateľstvá sa rozvíjajú, ako rastie váš majetok a vy ste tá osoba, ktorá buduje svoje zručnosti a buduje týmy. Už sa nepotrebujete obzerať za nejakými projektami, ktoré vyzerajú veľmi lákavo. Už nepotrebujete nachádzať nových ľudí do programu, ktoré môžu padnúť hneď za rohom. Carfund je tu preto, aby zmenil životy, aby zmenil vašu budúcnosť a budúcnosť veľa ľudí, ďalších ľudí. Hovorí, že verí, že my, Carfund Family, budeme meniť svet. Nie sme tu len preto, aby sme prežili, ale sme tu preto, aby sme zmenili, čo je možné zmeniť a sme tu preto, aby sme urobili úplný rozdiel plus zmenu. Zoberme to krédo Carfundu, že bohatstvo sa dá predvídať a sme tu preto, aby sa to uskutočnilo, aby sa to stalo skutočnosťou. Je to veľmi ľahký systém, ktorý každý zvládne bez toho, či má nejakú skúsenosť, aké má za sebou
pozadie alebo nejaké finančné možnosti, aby bol úspešný. Nedovolte vašim snom, aby ste nepochovávajte vaše sny. Nechajte ich žiť, urobte to dnes, urobte niekoho, alebo spôsobte to, aby sa niekto zasmial, usmial a urobte váš najlepší deň dnes, aby bol ten deň najlepší. Tu v podstate, toto iba rýchlo prejdem, hovorí, že tu nie ste sám, je tu veľa kreatívnych, mysliacich, pozitívnych ľudí. Hovorí, že je si istý, že veľa z vás objavila túto možnosť. A takisto veľa ľudí má nejaký rozpočet, aby si mohli má nejaký teda rozpočet finančný a majú teda ľudia nejaké myšlienky a nemajú takto to je myslené a nemajú ten rozpočet, aby si mohli dovoliť uskutočniť tú myšlienku. A teraz s Carfundom sa nemusíte obávať, pretože ste podporovaní rovnako zmyšľajúcimi ľuďmi. Carfund pomáha vám získať tie financie, ktoré potrebujete, či je to nejaká biznis myšlienka, alebo sú to vaše finančné potreby. S Carfundom máte online platformu, ktorá vám dáva prístup k ľuďom, aby ste sa spojili s ľuďmi, ktorí sú tu, aby vám pripravení vám pomôcť. S Carfundom a s priamym financovaním vašich finančných potrieb. S týmto programom ste už iba ako na klik vzdialený od finančnej slobody. A teraz sa pozrite, jak to pracuje. Ako sa zapojíte, tak na link, ktorý dostanete od vášho upline, tak platíte, tým sa stanete aktívni 0,03 bitcoinu za mesiac, aby ste v tejto pozícii zostali. A vy dostanete to isté od vašej prvej línie. Tak toto vlastne sa dostáva rovnaké množstvo od každého ľudí, ktorých privediete. Toto vlastne vytvára takú reťaz, kde sa vyzbiera dostatok fondov, prostriedkov od vašej prvej línie, aby ste sa dostali do druhej línie. A to už viete, že keď dvaja ľudia pod vami zaplatia 0,03 bitcoina, tak vy dostanete 0,06 a to vám stačí na to, aby ste sa upgradeovali do druhej línie. Presne takisto ako do tej prvej. Tento proces stále pokračuje, až vlastne získate dostatok prostriedkov na to, aby ste žili slušne. Carfund je platforma proste pre každého, je prístupná. Máte tu lepšiu budúcnosť s viac slobodou. Ale môžete urobiť zmenu pre seba aj pre ostatných. Carfund sa narodil preto, aby už tu neboli rôzne frustrácie, aké tu boli zrejme porovnávať nejaké dva predchádzajúce systémy, ale nie je tu napísané, že ktorý, že sa pozerali kriticky na tento model, aby všetky tie problémy odstránili, ktoré boli v tých predchádzajúcich systémov, ktoré mali tiež vlastne pomôcť členom. Takže to, čo spôsobovalo frustráciu v tých programoch, to odstránili a vlastne teraz by už k tomu nemalo dochádzať. A to, čo bol ten problém v tých bývalých, alebo konkrétne hovorí o nejakých dvoch podobných systémoch, je, že už viac nečakáte na žiadne potvrdenia, už viac nečakáte, kým bude potvrdená nejaká transakcia medzi bankami, ani na to, že tam niečo mešká, keď je nejaké peniaze poslané, to vieme, že to zlyhávalo.
už žiadne potvrdzovanie platieb, že prišla platba a tak ďalej. A takisto už žiadne fejkové transakcie, ktoré bohužiaľ sa diali. Takže toto všetko sa odstránilo. Vidíte, že robí sa bitcoinami, je to bezpečné posielanie peniazí. Takže myslím si, že tento systém urobil všetky možné proste opravy, odstránil to, čo by mohlo spôsobiť kolaps toho systému a je tu veľká šanca, že naozaj môže sa pomôcť touto platformou veľmi veľa ľuďom na svete. Takže ja verím, že komu není ľahostajný svoj život ani život blízkych, tak sa zapojí a ja vás srdečne pýtam medzi nami. Majte sa krásne.